Eto ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 13 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Vynásobiť a pripočítať. 24 plus 7 je 31. Musí sa vrátiť. 16, 16, 32, 41, 53, 59, 70, 78, 82, 87, 100 krát 2, 4 krát 2 je 8, Lancia, Taliansko. Notre Dame. Paríž. Počujeme chudne. Tým. NBA. Samica je Bachyňa. Druhá svetová vojna 39-45. Doplňte čísla 2, 3, 5, 7, 11. To vyzerá byť prvo čísla 20, 21, 20, 23. Greenpeace, životné prostredie. Začneme od tadiaľto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Leonardo da Vinci. Patrí Mars 3, 5, 7. Za ako dlho obehne mesiac Zeme Guma? Keď je to mesiac, tak za mesiac. Šestnásť, dvadsať jedna, dvadsať šesť, tridsať jedna, tridsať šesť, to je 139. USA, jeden, osem, dvadsať sedem, šesťdesiat štyri, 125, to bude 130. Čo? No bože, neviem ščítovať. Až bude tam takýto veľký, že by hneď jednotka. Aj to tak asi bude. Boty. Onziková cesta. Bomilžia. Onziková cesta. O jedno. O štyri. O deväť. O šestnásť. O 25. 66. Ivo Moravský kraj. Kutná hora Striebra. Zlatá Bola Sicilská.
9, 19, 10, o 30, o 90, 270, 270 krát 3. Koľko to bude? 270 krát 3, 0, 21, 810, keď to pridám len tomu, 1219. 1219. Bedari Igo. Pápež kardinály. Prúd Ampér. Metrický cen 100. Najobvyklejší je smrek. 16 krát 3 je 48. Hraničné opevnenie. Takže úsmev 1, bodka 2, toto 3, kulička 4, 4 som našiel. Stuttgart je v Nemecku. Jedna protová sú 3. Už tam bola 5, každá jedna bola sú 3. Každé využití iba raz. Jedna protová sú 3, jedna plus 5 je 6. A 5 je na Ečku. Na Floride. Čo tu farbu má Belgicko? Otáča sa to proti smeru hodinových ručičiek. Takže toto keď sa otočí, tak to bude v tomto rohu takto. Bčko. Takže pribude tam jedna čiarka, takže s dvomi čiarkami. A 2, 4, 5, 2, 4, 5. Asi jedným tam Cčko jedne. 4 zvieratá, los. Nie. 5. Los. Osa, had, to sú 3, los, osa, had, boa, že by had, los, osa, had, boa, 5, dobre, jeden život, fuč, ale možno, že ho získam za chvíľu späť, 85, a len prost. Vidíme. Dve ťažké. 5 krát 6 je 30, 6 krát 4 je 24. Veľká oktobrová, november, 7. novembra. Osnovový po novembri.
Sali kalendár tuším. No. No, treba to poščítovať asi. 16, 25, 17. Nie, nevíte to byť toto isté. 36. Kanada, Ottawa. Dvakrát toľko v desiatich. Strom 2, strom 4, strom 5, fúč, zostáva 1, 3, 6. Príliš špicatý, zostáva 1, 3, tam je ďalší špic 3. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Kanárske ostrovy, Španielčina. Žichyari. Kostka, že by... Ivan Trojan. Kostka je niečo iný. Bedžichyari. Maherské tichy. Pán prstenov Tolkien. Holandian. Tu dám dokopy. Takto. A vedľa toho takto mi pasuje ten spodok. Nie. Toto je tak len... Z druhej strany to je len kúsok, takže tento peťkový. Korejčina 990, toto je 900 a toto je 90. Belgicko, Nemecko, Amerika, Európa, Atlantik. Slovák, beh na lyžach, Česká republika, Chrom CR, azurová, žltá, modrá, žltá, zelená. Kvetiniek 1, 2, 3, 4, 8. 8 plus 1, 2, 3. Plus sviečka 2, 4, 6, 7. Plus poháre 2. 10, 20. Prvá svetová vojna. Jedna nám zostala. 7 krát 3 je 21, posledná je 22, 2 nám zostali 10, 17, 7. Až tá sa narodil v Nemecku. Až Karlovarský.
česky. Nič. Jeden. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Nejaká mocnina 25. Tretí princ. Pokrývka hlavy. Turban. Zubov 32. Sa to otáča proti smeru, takže tu bude biele a bude tam aj biele srdce a to je jedine tu C-čko. V tomto rohu C-čko. Druh stromu nie je, smrek je drabolica, echinacea, svetová kniha rekordov Guinnessova, kresťania majú Bibliu, a Andrea Gessi, takých 8 by som dal, 8. Jaroslavský pivo a alkeho, že by aj toho mal. Nie. Argema. Argema. To nepoznám. Cín stanum SN. Aká karta? Aká karta? Grafická. Melbourne, Austrália. Basketball 5, Dusik N, dve bodky, takže jednotka ide fuč, peťka ide fuč, zostáva 2, 3, 4, 6. Šestka fuč, 2, 3, 4. Zlý chvost, 3, 4, čím sa vyšli. Tu je nejaký špicatý, 4. Deväťdesiatdva. Biatronista nie je, Šeprove, Moravec, Kočmár, Šlesinga. Software, operačný systém. PH, kyslonca zásaditosť. Perku. Fidel Castro, Kuba. Najväčší oceán je tichý. Čierny. Srdce ide takto. Takže bude dole a čierne. A otočené nahore. A to je za iba C-čko také. Toto slovo má takú farbu, ktorú hovorí červená. Červená.
z tých... Červená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 som napočítal. Dobre. Chýba niečo s riekou a dosť aj s kopcem, takže toto by to malo byť trojka. Životy späť, alebo život 4 krát 1, 1 krát 2 sú 2, 3 krát 4 12, polovička. Dobre, to polovička toho, čo je oproti. 4, teda mám osmičku, máš 2, 2, 8, polovička je 4. Dožravý bielý. Dožravý bielý. Sarajevo 1914. Surinam je i Amerike jednotka. Najväčší oceán je Tichý. Mocnina nejaká 49. Ovoj staromestské. Prvý posledný, to isté musí mať 108, 112, 42, 170, 102, 112, nie, 70. Máme tu a teraz na spodu to musí byť 124 a to je toto 6. Baťové závody nepatrí. Karolína. Anna Antonín Tomáš. Anna Antonín Tomáš. Anna Antonína Tomáš. Eliška Černá. Nil. A razím. To je ten hlavný, myslím. Tomáš Töpfer. Dobre, ešte 5. Mochito. Mrázik. 64 alebo 65. Viem, že je to okolo mojho dátumu narodenia. 64 rok predo mnou. 1, 2, 3. Je 8, 8 alebo 9, 7. Quo vadis o kresťanoch. Kabát. 130. 100 sledované vlaky. A Eisenhower 155. Ktoré číslo chýba? Prespoň 2 je 8, priemer je 4 a 2 plus 4 je 6.
быть порядках. Так то. Осемнадцать на двадцать, двадцать шесть. Двадцать шесть. Шесть, десять. Дванадцать, восемнадцать. Ale bože, tá farba má nejaký význam. 14, 18, 60, 66. Týchto je 12, 14, 20, 26, 34. Môže byť po 10 menej. 24, 26. 27, 35, 9, 12, 15, 21, 29, 29. Takže ešte raz 10, 25, 35 dokopy. 9, 12, 14, 28 plus 7 je 35. Nie je to dobré. Mala tam byť štvorka. Prečo? Neviem. Rovnaký nohy jednotku vyhazujem. Počet to 106 vyhazujem. Nejde nahor, zostáva 2, 3, 5. Hýba, zostáva 3, 5. Chvost 3. Polčas 3 čtvrte hodiny písne kosmické nebda. Do tohto rohu ide Bčko. Všetká vec nie je krtko. Pádov 7. OK, 2018, neviem, najväčší Neptún, by som dal, že Triton alebo Titan. Keď je Neptún, dám Triton. Čo bude na miesto otáznika? Myslím, že to bude rovnaký súčet. Tak 35, 34, 70, 80, 88, 90, 99. Keď podám ako 40, to bude 74, 22.